Manžela byl to všechno vidí. Ďakujeme za takmer nádherné privítanie. Prečo hovorím takmer? No pretože u vás sme ešte nikdy v živote nehrali. A keď hráme niekde prvýkrát, tak sme neskromne očakávali, že to privítanie bude o niečo intenzívnejšie. Čo? Milé Moravské Budějovice, na úvod máte ako publikum rezervy. Máme na to hočku. V každom prípade nám dovolte prehlásiť, konečne je nám s čou byť aj vašou súčasťou. Pekný podvečer želá kapela No Name. Krásny večer želá kapela No Name. Dámy a páni, kto nohy má a môže na nohy vstať. Ďakujeme krásne. Ďakujeme. Ten náš potlesk hovorí presne to, čo nám povedal náš kolega, kamarát Peter Janda. Igore, vstupujete do životní sféry. Když vám budou tleskať, už je za to, že přijdete. Ďakujeme krásne. Akí boli včera Olympici? Boli ste? Že boli legendy. Zajtra Rišo Miller, chlapci, my sme normálne medzi dvoma legendami. Zajtra Miller, včera Olympik. A to keď poviem nášmu otcovi, otec povie synu, už aj vy ste legendy. Hovorím, kliďo, piďo, tati, máme čas. Dobre, chceme vedieť, pre koho hráme. Je tu niekto, čo ja viem, z Nojmo? Nazdár. Je tu niekto Třebíč? Je tu niekto Březina? My dve. Dobre, tam spíme dneska, aby som vedel. Moravské Budějovice? Je tu niekto také, že z Prahy? Miláčik, ale neboj sa, však aj Praha je mesto, my to rešpektujeme. Taká krásna Pražáčka, na čo žiješ tam, keď tu hrajú No Name, chápeš, Miláčik? Dobre, je tu niekto zo Slovenska? Je tu niekto, počkaj, dáme to takto, že Slovensko, čokoľvek, Slováci, ruky hore? Dobre, žiadna zmena. Moraváci, ruky hore? Česi, ruky hore? Česi sa bojíte na tej Morave, však tí Moraváci sú fajn. A Prahu máme vyřešenú. Hráme pre všetkých od Michaloviec až po A. a Zolišaj a verím v sílu telepatie. Dámy a páni, priamo v kapele No Name, kteří by měli dát Zolišaj! Váš potlesk patrí Zolišaj! Rozpíš, ty budeš manovi, ja viem, že sa dočká a ty povieš áno, spravím to šťastnou, to ti je život, a dnes večer je, jak
viem, že sa dočká a vytvorí žar. Spraví ťa šťastnou, to ti nesľúbi, ak neznáš, že nie. Ja vidím so srámy, tak povedz, prosím spolu. Tak inak povieme, takto. Na každom mieste, keď sme hrali prvýkrát, robíme niečo výnimočné. Ste ochotní urobiť s nami? Povedzte áno a ja vám poviem, čo to je. Tu vidím, že je nejaký pár. Páni, chcete niečo povedať? Máte tu možnosť, hovorte. Áno. Tak, teším sa na to. Tento pán, nosíme ho furt so sebou, od Michalovec až po až. Má v nákladoch preplatenú iba cestu, ale lupený si platí sám, čo je krásne. Dobre, vaše meno? Vašek? Pardon, to je druhé jedno, Vašek stačí, to je v pohode. A tá krásna holka, čo vám drží garde, je vaša polovička? Čo to je? Je kolegyňa, vaša žena. Krásne. No dobre, tak nahrali ste mi na smeč, Vašku, ideme robiť to, čo sme teda ešte nikdy neurobili, iba v Ostrave, ale v Košici. Pozor, a to je, či ľudia sú ochotní vytvoriť pár a dať si ploužák napriek tomu, že sme na verejnom mieste. Ste to ochotní robiť? Tak ruky hore, pári, poprosím. Vašek, jasné, Vašek, vy to máte povinne. To je také krásne, ak tu každý drží nejakú bundu alebo čo, len aby nemusel tancovať. Pane, dajte mi tú bundu, ja ju postrážim hodinku. No ideme tam, dajte mi tú bundu, jasné. Podržíte si ju? Jo, ale ploužák aspoň na Slovensku není tohleto. Jo, ani čekali ne. No tak chcem vidieť. Prosím, vytvorte páry, volá sa to život. Hrávam kapela Nový. Dúfal som, že som iný, že nikdy nezláka ma vôňa inej ženy. Už sa to páruje, to je krása. Moravských Buďovic. Život je pridolý na jednu lásku. Lásku som milou a chýba. Tak prosím, povedz na otca lásku. Dúfal som, že som iný, že nikdy nezláka ma vôňa inej ženy. Bože, aký naivný som, spieva spevacký súbor Budějovičák. Poď. Život je pridlhý no nie ste bohovský. Čo? Vaše ruce! Strom, prosím. Roma
Budějovice. Budejovicích potlesk. Ľuďom, chlapcom, osvetľovačom, zvukárom, SBS-kam, každý, kto sa na to podujal a za kapelu No Name, aké môže byť krajších poďakovanie, ak nie piesňou. Takže za nás, Moravské Budějovice, díky za pozvanie a ďakujem, že si ľudí. A sa vždy ťažko budí, dáme páni, basová gitara No Name, Baliaka. Že som a vy, že si a že sme spolu. Dobre vieš, kto som, jak to si a že nám svoj bavíš, poď. Poviažem ti obeky, keď spravíš dotyk a bez záruky, dáme páni, váš potles patrí Balimu. Sa ti sníva, že sa na teba dívam, že s tebou spívam, že v tebe bývam. Som jedinkou na svítaní, vaše ruce. Slovenských Košíc zahrať s láskou sú klávesy a spev Zolí. Basová gitara Dali. Bicie nástroj a spev Ivan. Solová gitara a spev Roman Meno. Gitara tanečky Duša. A moje meno je Igor. Díky. Ste tu ešte? Nechte toho. Vážení, nepreháňajte to s tým potleskom. Náš vzťah v Budějovice No Name začíname iba vytvárať, chápete? My sa fadlíme prvýkrát, moc se neznáme, nechte toho. Dobre. Inak otázka. Keby vy ste boli my a my vy, zahrali by ste nám ešte? To není kapelou. To je tým, že zajtra je nedele, vám sa nechce domov, čo? No dobre, takto. Poznáme tu málo ľudí, poznáme tu Milana Menšíka, manžel Žiakovi, už aj Vaška s jeho polovičkou. Ste zlatí, ďakujeme, že vás prišli toľko. Ďakujeme. Snáď iba malá prosba, ďakujeme. Dívate sa na kapelu, ktorá spolu hrá 29 rokov viac menej v jednom ťahu. Budúci rok máme 30 rokov v decembri v O2 Arene. Ak budete mať trošku času, budeme radi, keď hlas Moravských Budějovic zaznie aj v tej veľkej, tam, kde je Pražanda doma. Nech
úsmev na tvári vydrží, ak sa dá, celú. Pane páni, Zoli Šalaj, najslávnejší slovenský Maďar v Moravských Budějovicích. Verím, že môžem dodať, že Zoli je najlepší klávesák v našej kapele. Dovtedy, kým sa znova stretneme, ti želám za krásny večer v vašom meste. Ďakujem kapela Róna. Za krásny večer ďakujem a do skorého videnia s vami sa teší kapela No Name.